Počkajte, ja potrebujem pomoc. Pohľad žena, dobrí ľudia, prosím pomoc. Žena je dobrí ľudia, nemáte 50 centíkov na polievku. Čo hovorí Zlato? Pomôžeme mu? Urobila by som tak pre svoju dceru. Pane Kazimír! Šima. Dobrý večer, slečinka. Krasený. Je to mužný. Birmovné meno? Jožko. Svätý Jozef. Pán Kazimír Jozef, dneska je váš šťastný deň. Sice tu máme iba takéto drobné, ale nech sa páči. Ďakujem. Aby ste mali ešte veľa polievok. Vyzbierali sme v kostole do zvončeka. Ďakujem pekne. Vonetielku uhorka. Najprv tie peniaze mali byť pre choré deti, ale vy si to určite zaslúžite. A ja som chorý. Asi. Dovidenia. Bože, je taký sladký. A doktor si ho taký zlatý. Skoro ako hospodin Marek. Mali by sa mu poskytnúť útočisko. My sa modlíme za Jozefa. Áno, modlíme sa za neho. Pomoc! Amen. Je lepšie, keď to dusím v sebe, keď je to bolestivý pocit. Umierať v sebe, ale tak skočia všetci, čo veľa klamú ako ja. Lebo všetci vravia pravdu, iba ja klamem, neviem, že či to pochopíš. Lebo pravda je v tom, že neverím nikomu, neverím nikomu. Neverím nikomu, ja.